Čo by si kúpil aj keby si mal zvyšných 4000 eur, Berti? A touto otázkou si lámem hlavu už asi od stredy. Veľmi intenzívne som nad tým premýšľal. Sleduj, Berti, 4000 eur stráca na hodnote každým dňom. Písal som na internety, Berti, lebo ľudia na internete vedia všetko. A poradili mi. Zlato, diamanty, bitcoin, akcie, pentelka. Čo? Pentelka, Berti? To si robil srandu. Berti, toto je paráda, sleduj. Funguje v zime, dole hlavou, píše na drevo, na kov, na stenu. Pentelka je zberateľský objekt. Pentelka je zberateľský objekt, Berti? 4375. Idem si založiť zbierku penteliek, Berti. Pozor, neobyčajná staruska, tu treba strúhať. A neobyčajné pero, to nikdy nepíše, Berti. Pentelku používam na všetko, Berti. Písal som na stenu. Písal som na drevo. Písal som na papier. Kreslil som, Berti. Ten pocit, keď ťaháš grafit po papieri, je niečo fantastické. A hlavne máš gumu, Berti. Pero je ako písací stroj, ale pentelka je ako počítač. A je to super darček, ktorý môžeš doniesť frajerke z Japonska, Berti.